Dej a postavy v tomto seriáli sú inšpirované skutočnými historickými udalosťami. Sultán. Počkajte tu. Šehzáde? Povedal som, aby ste čakali. Odev je pripravený, šehzáde. Ako ste rozkázali, skryl som ho v učebni. Dobrá práca, Hasan. Ako prejdeme cez nich, šehzáde? Pôjdeme spolu na vyučovanie. Potom si prezločíme šaty. Kým si budú myslieť, že sme v učebni, už dávno budeme preč. Poď rýchlo so mnou. Buď pokojný, paša. Za Láhovým dovolením sa vrátime z výpravy a na tvojej svadbe budeme oslavovať aj víťazstvo. Najprv prekonajme neveriacich, paša. Nepočul si to? Francúzsky kráľ zabudol na dohodu a uzavrel nový mierový pakt s Karolom. Za tým je pápež, paša. Nemá inú možnosť, ako sa zachrániť. Uvidíme, čo všetko ešte spôsobí jeho strach z Osmanskej ríše. Husrev, paša. Gratulujem. Stal sa z teba vezír. Sám vládca ma poctil týmto postom, Rustem paša. Tebe to azda prekáža? Čo by mi malo prekážať? Ako rumelský Beylerbey ste mali na post právo predsa vy. Vyzerá to s tebou zle, paša. Brúsil si zuby na vstup do rady, no aby si neprišiel aj o svoj terajší post. Nemajte obavy, Lutfi, paša. Nepadol som na tento post len tak z neba. Škriabal som sa naň. Preto nebude až také jednoduché zbaviť sa ma. Pozor! Jeho výsosť sultán Sulejman Chán. Ajaz, paša, prípravy sú ukončené? Ukončené, vládca. Za Láhovým dovolením sa môžeme vydať na cestu. Dobre. Kapitán paša zatiaľ postupuje po mori. My pôjdeme po súši do Moldavska. Konečne nadišiel čas zúčtovania s Karolom a s jeho verným spojencom Františkom, ktorý stále sníva o získaní Istanbulu. Sídlo trónu zverujem tebe.
Mustafa paša. Postarám sa o to, čo ste mi zverili. Dobre. Sulejman onedlho vyráža na výpravu, aby získal Moldavsko. Bohdanský vojvoda spolu s mojím bratom, rakúskym kráľom Ferdinandom, Sulejmana v Moldavsku zdrží. Z druhej strany naše spojené lodstvo zničí lodstvo pod velením Barbarosa. Ak Boh dá. Kým bude Sulejman v Moldavsku, naše loďstvo napadne Konštantinopol a zachráni neprávom odobraté mesto. Pod mojím velením získame veľké víťazstvo, na ktoré sa storočia nezabudne. Španielský kráľ iba sníva. Turci nie sú jednoduchý súper. Ich vojská sú väčšie ako naše a ich loďstvo je silnejšie ako kedykoľvek predtým. Sulejmanov Barbaros je skutočne veľký admirál. Všetci veľmi dobre vedia, čo som v Tunise vykonal. Zachránil som ho predsa z rúk neveriaceho. Tak prečo tomu Barbaros nezabránil? Francúzsko nechce byť súčasťou tejto dohody? Vaša svetosť, nechcem povedať nič, kým sa nevrátim do mojej krajiny a neporadím sa. Vaša svetosť. Viete dobre, že ja som bol vždy za vojnu proti Turkom. S vašou podporou som bol vybraný, aby som Turkov zničil. Signora Gabriela, vítajte. Dobre, dievča, môžeš odísť. Povedz rýchlo, našiel si moju sestru. Kto je to? Bolo to ťažké, ale zistil som, kto je vaša sestra, signora. Kto? Kde je? Rýchlo hovor. Poďte so mnou. Signora. Odpustite, ale nevšimla som si vás. I hneď to oznámim našej panej. Lukrécia. Lukrécia. Signora. Ale čo tu vy robíte? Čakala som vás, sultán. Šehzáde. Šehzáde, to som ja. Janovský kupec Benito. Spomínate si na mňa? Stretli sme sa raz u signory Gabriely. Spomínam si, signor. A o čo ide? Neoberiem vás o čas, šehzáde. Prišiel som sa porozprávať o signore Gabriele. Myslím si, že by ste mali vedieť o istých veciach. Sultán, ako viete, nemôžeme odkúpiť majetok tých, ktorí s tým nesúhlasia.
Na Avrat bazáre je jedna žena, žije vo svojom dome o samote, ale nechce ho predať. Mali ste jej ponúknuť dvojnásobok. Tu nejde o peniaze, pani moja. Ona ten svoj dom predať nechce. Nepovedali ste jej, že ho kupuje Hürrem sultán. Povedal, isté, že, ale ani to vôbec nepomohlo. Nepodarilo sa mi ju nejako presvedčiť. A musíte ho kúpiť? Musíme, samozrejme. Je v strede Avrat bazáru a s dvorom je dosť veľký. Rozprával som sa so staviteľom. Povedal, že ak ten dom nebude odkúpený, stavba ďalších budov nebude možná. Tak potom musíme ísť za ňou spolu. S tou ženou sa porozprávam ešte ja. Ako rozkážete, pani moja, dobre. Hatidže. Hürrem dáva stavať budovy na Avrat bazáre. Vedela si o tom? Viem o tom. Už teraz na to minula celý majetok. Vládca odišiel. Hürrem je v háreme sama. Stále si mi o tom hovorila, tak sa ukáž. Čo urobíš, aby si sa jej zbavila? Všetko som premyslela, Hatidže. Ty seď v kúte a iba ma sleduj. Prečo si prišla? Nechajte nás princeznou o samote. Čo sa stalo, Esmahan? Myslela som, že ma nenávidíš. Čokoľvek urobíš, nezabrániš tomu. Malkočulu sa vráti a ja sa za neho vydám. To sú odvážne sny. Pre takú, ako si ty. Čo sa dá povedať o tebe? Nechala si sa chytiť preto, aby si ho prinútila k sobášu. Mala si vidieť tvár Balibeja, keď som mu to povedala. Pani moja. Sumbul, jedna zo žien nechce predať svoj dom na bazáre. Treba ju čo najskôr presvedčiť. No, vyriešime to, pani moja, ale... Buďte opatrní. Hlavne Fahrie a ty sa odo mňa ani nepohnete. Je isté, že princezná Šach a princezná Hatidže už dlho na takúto príležitosť čakajú. Využijú vládcovú neprítomnosť a budú sa ma chcieť nejako zbaviť. Pani moja... Nemajte obavy, pani moja. Nikto vám neoblíži. Pani moja... Čo je Sumbul? Šehzáde Bajazid zmizol. Stratil sa. Už sme to tu všetko prehľadali. Vypadni odtiaľto. A viac už za mnou nikdy nechoď. Nie som tvoja služobnica, Mihrimach. Takto sa so mnou nerozprávaj. Choď odtiaľto. Mne to hovoríš, ale ty si na tom horšie ako ja. Balibej nechcel ani teba. Pre dceru sultána to musí byť také ťažké. Esmahan, neskúšaj moju trpezlivosť. A chceš vedieť, prečo ťa nechce? Ja ti to poviem. Len počúvaj. Nechtiac som si to vypočula. Hovoril to Nasuch Efendimu. Balibej mu povedal, že si ešte malé dieťa. Ako je to možné, Sumbul? Ako je možné, že sa stratí Šehzáde, keď je okolo neho toľko ľudí? Pani moja, ani ja tomu nerozumiem. Naposledy bol v učebni.
Otázka nováčikov, šehzáde. Čo som ti povedal, Hasan? Žiadny šehzáde. Už sa volám Hussein. Odpustite, šéf. Prečo stojíte pri vrátach? Naše panie chceli, aby sme odišli. Pomáhajte, Afife Hatun, rýchlo! Pre Allaha. Zrazu spadla Afife Hatun, snažila som sa ju prebrať. Princezna, zavolajte Hekim Kadin hneď. Rýchlo! Princezna. Ako je to možné, Mehmed Hodža? Šehzáde nebol vari s tebou? Ty sa takto o neho staráš? Pane moja, na výučbe sme boli spolu. Na chvíľu som ho nechal samého, pretože chcel, aby som odišiel. Je to vôbec možné? Z akého dôvodu si odišiel? Chcel zostať sám, aby sa niečo učil. Keďže to niekedy robíme, nemal som podozrenie. Šehzáde zmizol, odišiel a nikto tu nič nevidel. Ako to? Myslíte si, že ja tomu uverím? Kde je môj šehzáde? Čo ste mu urobili? Nikdy, pani moja. Kto by mu ublížil? Ak je tak, kde je Merčan? Kam išiel môj lev? Asi len tak neuletel. Nie si strážcom brány? Si zodpovedný za všetkých, ktorí vchádzajú a vychádzajú. Keďže vládca odchádzal z paláca, sprevádzal som ho, pani moja. Keď som sa vrátil, šehzádeho učiteľ Mehmed prišiel za mnou a hneď som to oznámil hlavnému Bostančiovi. Buďte pokojná, pani moja. Moja jednotka ho práve všade hľadá. Nájdeme ho živého. Dúfam, že to tak bude, hlavný Bostanči. Lebo ak sa môjmu šehzádemu niečo stane, všetkých vás pripravím o hlavu. Teraz choďte a hneď mi privete môjho syna. Poďme, rýchlo! Sumbulaj, ty choď. Vieš, že ani jednému z nich nemôžem veriť. Ako rozkážete, pani moja, idem. Vojak? Mamičky, miláčik. Ak to nechceš, daj. Stačí ti, čo máš. Nejeď sa, Hussein. Inak budeš hladný a nebudeš nič vládať. Prečo sa stále neprebrala? Veľmi si udrela hlavu, pani moja. Urobili sme, čo bolo potrebné, avšak budeme musieť trochu dlhšie počkať. Allah ochraňuj ju. Afife Hatun, princeznej však si poslala správu. Poslala pani moja. Odkiaľ je tento tovar? Je z burzy, pani moja. Ale je to perská práca. Tieto látky z vlny prišli z Talianska, florenský tovar. Priniesli ho kupci z Dubrovníka. Hatidže, nestoj tam, poď vyber si. Dáme ti ušiť nové šaty, nejaké farebné. Netreba.
prečo nie? Celý život budeš chodiť v čiernom? Nestaraj sa o mňa. Povedz mi, čo urobíš s Hírem. Pani moja, Afife Hatun poslala správu. Mihrimach, čo tu robíš? V komnate si... Afife, čo sa stalo? Pani moja, princezna Esmahan v Hamane nešťastne spadla. Už iba to nám chýbalo. V akom je stave? Starajú sa o ňu, pani moja. Vy ste v poriadku? Nie som Afife Hatun. Mihrimach, nevidela si Bajazida? Nie. Čo sa stalo? Zmizol. Všade ho hľadajú, ale nie ho. Stratil sa. Allah, ochraňuj nás. Ako je to možné, pani moja? Neviem, Afife. Nebojte sa, matka. Nahneval sa, že ho nezobrali na výpravu. Skrýva sa. Ja len dúfam, že je to tak. Afife, ty choď. Buď teraz pri nich. Nebojte sa, pani moja. Čo to robíš? To je moje. Už nie je. Nájdi si nejakú inú. I hneď mi ju daj. Nejaké ti to je vzácne. Ha? Ha? Vráť sa domov za mamkou. Čo tu hľadáš? Vojaci, zoraďte sa, poďme rýchlo, rýchlo! Nezdržujte! Vaša svetosť, mám pre vás najnovšie správy. Cisár Karol a kráľ František sa onedlho stretnú znova. Ferdinand a kniežatá budú pri nich. Urobia konečné rozhodnutie o križiackom vodstve. Dobre. To je veľmi dobrá správa. Priprav sa. Aj my sa zúčastníme na tom stretnutí. Ako rozkážete, vaša svetosť? Sulejmán sa proti tomuto posvetnému spolku nemôže ubrániť. S Božím dovolením, kardinál. S Božím dovolením. Vládca, pápež začal prípravy na zostavenie križackého lodstva. Na mori musíme byť opatrní. Pravdu vravíš. A ja s Pašakým, my budeme v Moldavsku. Musia byť naše pobrežia v bezpečí. Hizir Hayreddin vyplával na Stredozemné more. Neveriace mu nedá dýchať. Je to križiacké lodstvo Výsus Paša. Ak sa spojili, ich lode sú od našich väčšie a budú nás prevyšovať aj v počte. Najmä benátske lodstvo nám bude robiť ťažkosti. Husrev Paša vraví pravdu, vládca. Doteraz sa nám ešte nepodarilo prekonať na mori benátske lodstvo. Máte pravdu, musíme byť veľmi opatrní. Čo vravíš, Tašlidžali? Môže Benito hovoriť pravdu? Šekzáde, nevyzerá, že by sa mu dalo veriť. Ale aj tak musíme brať jeho slová o signore do úvahy. No, očividne sú znepriateľení. Ešte včera boli priateľmi, ale dnes je to inak. Čo ak ju iba osočuje? Hneď to zistím, Šekzáde. Netreba. Osobne sa o to čo najskôr postarám.
Lukrécia, čo tu ešte robíte? Vy ma sledujete. Lukrécia, neboj sa. To som ja, Gabriela. Gabriela z Fenza. Z rodu Defeo. Tak ako ty. Veď si moja sestra. Ja rodinu nemám. Ani žiadnu sestru. Pred rokmi piráti napadli našu loď. Zabili môjho muža a teba uniesli. Odvtedy ťa hľadám, sestra moja. Nezostal trh s otrokmi, na ktorý by som ťa nešla hľadať. Lukrécia, môj malý anielik. Prisahám ti, že hovorím pravdu. Pochádzaš zo vznešenej rodiny. Žijeme v Janove, sme Defeovci. Signora? Vy ste ešte stále tu? Keď som videla princeznu Nergis Šach, chcela som sa s ňou pohrať. Ale už pôjdem. Zoberiem ťa odtiaľto. Rumejsa? Čo sa deje? Čo ti tá žena povedala? Nič. Esmán. Dcerka. Esmán moja. I hneď nám to vysvetlí. Spadla v hamame, pani moja. Čakáme, kým sa preberie. Vďaka Aláhovi princezná Mihrimach tam bola tiež. Včas nám to oznámila. Mihrimach? Prišla za mnou princezná. Rozprávali sme sa. Potom sa zrazu šmykla. V hamame sa už rozprávate. Pani moja? Esmán. Dcerka. Esmán moja. Si v poriadku? Pani moja. Sumbul, máš nejaké správy? Pani moja. Predtým, ako išiel Šehzáde na vyučovanie, vyšiel von do záhrady a tam sa stretol s Hasanom. Kto je ten Hasan? Zo školy Enderu, pani moja. Nášho Šehzáde má veľmi rád. Aj on sa stratil, takže pravdepodobne je s princom. Mama. Leo, môj nesmúť. Tvoj brat príde. Ale ja... Gulsum, zober Džihangira do komnaty. Pani moja, našiel som odev nášho Šehzáde. Skryl ho v učebni. Mama! Džihangir, povedala som ti, aby si išiel do izby. Mama, ja viem, kde je môj brat. Esmán. Si v poriadku? Matka, ja... Dajte jej vodu, rýchlo. Dobre. Veľmi ma bolí hlava. Hekim Kadin ti pripravuje liek. Prejde to, inšalách. Vystrašila si nás. Ako sa to stalo? Povedali, že si spadla. Všetko sa stalo tak zrazu. Ja ani neviem ako. Rozprávali sme sa z Mihrimach. Zrazu som sa pošmykla a spadla som.
Povedz, Leo môj, kde je tvoj brat? Nebudeš sa na mňa hnevať? Jihangir! Dobre. Nebudem sa hnevať. Sľubuješ? Sľubujem ti to, Šehzáde môj. Ale teraz mi povedz, kde je Bajazid? Išiel na výpravu. To som si mohla myslieť. I hneď mi privedte Šehzáde. Čo je? Pred kým sa skrývaš? Daj mi pokoj, inak. Inak čo? Čo urobíš? Nedovoľuj si. Uhni! Od seba! Dosť! Čo sa tu deje? On začal! Klame! On provokoval! Stoj od seba! Čo sa tu deje, strážmajster? Šehzáde? Ty, vojak, zdvihni hlavu. Mihrimak sa mi vôbec nepozdávala. Môže niečo skrývať. Počula si Esmahan. Bola to nehoda. Ale naozaj? Pani moja. Kde si, Merdžan? Esmahan skoro umrela a teba nikde niet. Práve som sa to dozvedel. Ako sa má princezná? Už lepšie. Zoberieme ju do paláca. A ty si bol kde? Šehzáde Bajazid sa stratil, pani moja. Všade sme ho hľadali. Čo to vravíš, Merdžan? Utiekol, aby sa zúčastnil výpravy. Poslal som postančiev, aby ho priviedli. Zbláznil si sa? Ako sem môžeš prísť? Nevieš, že sa náš otec bude hnevať? Ty sa nestaraj, Sel. Nemá sa starať? Rýchlo poď so mnou. Nechaj ma. Správaj sa slušne, vojak. Stojí pred tebou Šehzáde. Odpustite Šehzáde. I hneď ho potrestám. Nestaraj sa, strážmajster. Povedal som ti, aby si išiel so mnou. Nedotýkaj sa ma. Pôjdem sám. Ako ste rozkázali, Hadim Pašovi sme poslali správu. Hneď ako bude všetko potrebné zariadené, 20 000 našich vojakov a viac ako 70 baštarda galér, počet fusta galér a tiež barča galér a kalión vyrazí na výpravu do Indie. Vyzerá to tak, že Hadin Sulejman Paša v Indii, my na súši v Moldavsku a Hizir Hayreddin Paša v Taliansku, takže budeme bojovať na 3 miestach. Je to obrovská sila, môj vládca. Všetci uvidia a budú vedieť o zničujúcej sile Veľkej ríše. Pod vaším vznešeným vedením celý svet pokľakne, vládca. S Aláhovou pomocou, Husrev Paša. V rukách držíme meč, aby sme rozšírili Aláhovo meno. Nemáme inej snahy a iného úmyslu, ako zveľaďovať naše dobré meno. Malkočolu, aký je stav vojska? Vládca, vojaci sa združili. Vojsko je pripravené. Vyrazíme hneď, ako si budete želať. Dobre. Vládca. Bajazid? Utiekol z paláca a bol prezlečený za nováčika. Videl som ho, ako sa bije s jedným vojakom.
Keby si to bol povedal hneď, nič by sa nebolo stalo. Brat sa na mňa bude veľmi hnevať. Džihangír, urobil si správnu vec. Možno si zachránil život svojho brata. Vonku je iba samé zlo. Modlíme sa, aby nám ho čo najskôr našli. Princezná? Bajazid utiekol z paláca, Hírem. Takto ochraňuje Šehzádeho? Ale už vieme, kde je. Môj lev sa vráti. Modli sa, aby to tak bolo. Ak mu niekto čo i len skriví vlas na hlave, kto za to zaplatí? Neobávajte sa, princezná. Tí, ktorí niečo zanedbali, budú potrestaní. To ty si to zanedbala, Hírem. Nášmu vládcovi sa to nebude vôbec páčiť. Takto ochraňuje Šehzádeho? Ale už vieme, kde je. Môj lev sa vráti. Modli sa, aby to tak bolo. Ak mu niekto čo i len skriví vlas na hlave, kto za to zaplatí? Neobávajte sa, princezná. Tí, ktorí niečo zanedbali, budú potrestaní. To ty si to zanedbala, Hírem. Nášmu vládcovi sa to nebude vôbec páčiť. Ako si sem prišiel? Kto ti pomohol? Nikto, vládca. Prišiel som sám. Pozri sa na seba. A ja sa chcem zúčastniť výpravy. Pripravil som sa na to najlepšie, ako sa dá. Dobre jazdím na koni. Niet odo mňa lepšieho v šerme a lukostreľbe. Balibej je tu. A jeho sa spýtajte. Pravda, že všetky tieto schopnosti a zručnosti musí mať každý môj Šehzáde, Bajazid. Ale ak sa tieto schopnosti nespoja s rozumom a s inteligenciou, nemajú žiadnu cenu. Ty sa chceš zúčastniť výpravy. Každá vojna sa robí s vojskom a to vojsko musia riadiť ceraskery. Rozkázal som ti, aby si zostal v sídle trónu, ale ty si ma aj tak neposlúchol. Čo chce na výprave vojak, ktorý nevie poslúchať? Urobím všetko, čo prikážete. Prosím, zoberte aj mňa. Rozkazujem ti vrátiť sa. Kým sa nenaučíš poslúchať, na výpravu nepôjdeš. Vládca. Malkočolu, zabezpeč, aby sa môj Šehzáde dostal v bezpečí do paláca. Okrem toho, všetci, ktorí mu akokoľvek pomáhali v úteku, alebo svoje povinnosti, čo i len najmenej zanedbali, nech sú i hneď pripravení o hlavu. Ako rozkážete, vládca? Vládca, oni za to nemôžu. Všetko je to moja chyba. Na to si mal myslieť skôr. Pozri sa mi do očí. Ty si Šehzáde. A každá tvoja chyba ťa bude niečo stáť. Môžeš odísť. Šehzáde. Bajazid, ako si mohol utiecť? Nemyslel si na matku? Ako na tom teraz je? Bajazid! Šehzáde, nebudeme na neho viac tlačiť. Uteč odtiaľto, Hasan. Ak si chceš zachrániť hlavu, do paláca sa nevraca. Šehzáde. Je to rozkaz. Šehzáde.
Mama mi slúbila, že ťa za to nejako nepotrestá. Brat? Nesmúť, Džihangír. Nie som na teba nahnevaný. Selim ma tam uvidel. To preto ma chytili. Gulsum, zober Džihangira do mojej komnaty. Kedy už vyrastieš, ha? A ja mám právo ísť na výpravu. Neľutujem to. A bez váhania by som utiekol znova. Dajte mi trest. Odpikám si to. Bajazid, tvojou vinou príde o hlavu tvoj učiteľ a tiež strážmajster. Ani to ťa netrápi. Bajazid, syn môj. Môj odvážny šehzáde. Buď si istý, že všetci vedia o tvojich schopnostiach, ale tvoja vzdorovitosť, tvrdohlavosť, všetko dobré zatieňuje. Nie vždy je najlepšie byť vpredu. Niekedy sa treba zastaviť a čakať. Musíš sa naučiť trpezlivosti, syn môj. V opačnom prípade budeš za to celý svoj život platiť. Kým konečne neprídeš k rozumu, so šermom a lukostreľbou končíš. Toto je posledné upozornenie. Nenúď ma, aby som musela zakročiť prísnejšie. Esmahan, ako ti je, dcérka? Lepšie, matka. Dobre. Ty choď, ja to urobím. Stačilo mi, mama. Nie. Kým sa nedáš do poriadku, musíš si dať pozor na stravu. Esmahan. Teraz mi povedz, čo sa v hamame stalo. Neuverím ti tú rozprávku, že si spadla. Čo iné by sa stalo, matka? To mi povieš ty. Isté je, že pre Balibeja sa tvoj vzťah s Mihrimach pokazil. Povedz mi pravdu. Urobila ti to Mihrimach? Nie. Bola to iba obyčajná nehoda. Čo si teda v hamame robila? Prečo si za ňou išla? Iba sa porozprávať. Koniec koncov sme priateľky. Takéto nepríjemné záležitosti nepokazia náš vzťah. Aj ona si to myslí. Dobre. Teraz jedz polievku. Potom si pospí a oddychni si. Matka. Čo je? Ideš a zdá niekam Mihrimach? Chcela som ísť za Bajazidom. Má nejaký trest? Pre jeho hlúpu chybu prídu dvaja ľudia o život. Horšieho trestu hádam ani niet. Robím všetko preto, aby ste boli čo najlepšie vychovaní a pripravení na život. Ale aj tak ma pred vládcom zahambujete. Matka, čo som urobila? Hovorím o Esmahan Mihrimach. Povedz mi, čo sa vám máme stalo. Čo sa medzi vami udialo? Povedala som vám. Povedz mi pravdu. Pohádali ste sa? Nie. Prišla sa mi ospravedlniť. Povedala, že chce byť opäť mojou priateľkou. A ja som súhlasila.
Matka, prisahám, že to bola nehoda. Sama spadla. Odteraz budeš pri nej oveľa opatrnejšia. Nič takéto sa medzi vami viac nestane. A teraz poď so mnou. Kam? Treba jej popriať skoré uzdravenie, veď skoro zomrela. Čo sa stalo? Povedala Esmaha niečo? Opakuje to isté. Mihrimach jej musela pohroziť. Pani moja, určite to bola nehoda. Nemyslím si, že by to princezná Mihrimach urobila schválne. Nezabudni, kto ju vychoval, Nigar. Zabránila, aby sa Esmahan vydala za Balibeja. Keď sa vládca vráti, ako prvé zabezpečí, aby sa Mihrimach vydala. Neboj sa. Tá sa bude starať o svoje veci. Čo to má znamenať? Hürrem odíde, Hatidže. Odíde a viac sa už do paláca nevráti. Ako odíde, pani moja? Hürrem sa tak v háreme zakorenila, že sa odtiaľ dostane iba mŕtva. Nebude to treba, Nigar. Ale prečo nie, ak to bude potrebné? Živá či mŕtva, nakoniec odíde.